Vítam vás znova pred počítačmi, priatelia. Tentokrát chcel by som vás upozorniť na to, že Úrad pre zahraničných Slovákov v Bratislave uverejnil na svojej domovej stránke tohtoročné podpory pre krajinské organizácie. V Maďarsku to znamená toľko, že 35 organizácií získalo vyše 230 000 eur, čo nie je zanedbateľná suma. Aby ste si pozreli na domovej stránke, či ste dostali podporu na tento rok, lebo pravdepodobne tieto peniaze budú prvé, na ktoré si môžete stavať svoje tohtoročné programy. Čo sa týka maďarských podpor, tam všetky programy boli už uzavreté, tak teraz musíme počkať, kým pracovníci správy fondov Gábora Betlena spracujú tieto vaše žiadosti a kým komisia rozhodne o tom, že aké návrhy podá pánovi štátnemu tajomníkovi a on to musí odobriť, až potom budú teda tie vaše podpory už známe. Pravdepodobne to bude asi niekedy v druhej polovici mája. Rád by som ešte raz zdôraznil to, čo už aj v Lani som povedal, že teraz prežívame obdobie pripomienkových akcií. Veď pred 75 rokmi sa založil štátny systém slovenských národnostných škôl. Školy spravované celoštátnou slovenskou samosprávou rodradom si pripomínajú toto výročie, čo znamená, že naposledy som bol prítomný takejto slávnosti v Budapešti, kde Budapešťanská slovenská škola oslavovala svoje jubileum. Takisto ako predtým v Slovenskom Komlóši, v Bekerskej Čave a Sarvaši, aj Budapešťanská škola oslávila toto výročie s veľkolepým kultúrnym programom a potom vedenie školy poskytlo pre svoje priestory bývalým žiakom, absolventom školy, aby si zorganizovali stretnutie tried, aby si pripomenuli všetky svoje zážitky z tejto školy. Pre tých, ktorí tam nemohli byť, sme pripravili krátke video, ktoré môžete si pozrieť až po mojom úvode. To znamená, že máte na to možnosť, aby ste prakticky boli účastníkmi tohto veľkolepého programu. Prajem vám k tomu príjemnú zábavu a zároveň sa aj lúčim s vami. Dovidenia o mesiac.